S nami? Kam ste odišli? Prosím, nebojte sa nás. Ahojte. Takže pred chvíľkou sa nám niečo ukázalo za pomníčkom a ideme vyskúšať znova aj zverko. Pani Renátka. Takže pokračujeme. To je zariadenie, ktoré sleduje tento smer dozadu. Ste to vy, čo bola pri nás? A tu máme tablet, ktorý nám ukazuje, keď tam niečo bude stáť. Renátka, neboj sa, povedz nám niečo. Prečo ste havarovali? Mali ste strach? Ste padali? Vidíte nás? Bola to porucha vrtuľníka? Alebo zlá viditeľnosť? Že vraj bola hmla, keď sa to stalo. Je to pravda? Je tu s nami aj pilot Jozef? Ale je blízko. Ešte bližšie. Bližšie. Idete k nám? Idete... To ste vy? Jožko, si to ty? Viete ísť ešte bližšie, prosím, k nám? On je tu. On je tu. Ahoj, Jožko. Tu stojíte? Si tu? Jožko, si to ty? Wow. Ďakujeme, že s nami komunikuješ. Povedz mi, čo sa vám stalo? Prečo ste havarovali? On tam stojí. Môžem ťa poprosiť, aby si odišiel odtiaľ? Ak tam niekto, prosím, stojí, môžete teraz odísť odtiaľ? Niekto tam je. Už zmizol. Ďakujem. Zase. Aha, zase ste tam. OK. Predstavíte sa nám, prosím. Môžem vás ešte raz poprosiť, aby ste odtiaľ odišli? Odišiel? Ďakujem. Dobre, a môžete sa vrátiť? OK. A ste bližšie? Nebojte sa nás, poďte bližšie. Aha, odišiel. A zase tu. Na 50 cm. Jožko, ak si tu, tak poď k nám, prosím ťa. Odišiel. Poď bližšie. Neboj sa nás.
Môžete sa tam znovu, prosím, postaviť? Ježiš. Ďakujem.